you can rise above. Take a chance, do it all for love and no regrets. Up ahead there's an open door and I gotta find what I'm looking for, and I'm on my way. Well, time moves on and the days go by, but the sun don't set on the stars tonight, and I spread my wings. Bianka, prekážky nás posilujú. Keď toto celé máme za sebou, tak už len pozitívny záver. Napríklad, Bianka, chcem ti dať jednu istotu. Bez ohľadu na výsledok ťa bude mať vždy rovnako rád. Mám uzavierku, takže toto počúvať nebudem. Prosím vás, pošlite ich niekam alebo niečo s nimi urobte, lebo to není normálne. Ako ich vychovávate vôbec? Idem sa na vás sťažovať. Vítajte v 3. dieli programu Impulzy. Už ste videli špatný den Karla. Takisto ste videli parádny deň vymeneného Karla. A dnes sa podíváme na sousedku. Myslíš tú usmievavú, milú, tichú dámu? No, poďme si to pripomenout. No a potom sa samozrejme pozrieme ale aj na riešenie. Dobrý večer, pani Čongarovičová. Čo sa deje? Dobrý večer. Vy takto dokážete žiť? Lebo ja pod vami takto žiť nedokážem. Pretože vaše deti, to vaše stádo, neviem odkiaľ ste si ich požičali, či zo zoologickej záhrady, alebo z akého lesa, ale to jednoducho už není možné. Ja tam chcem pracovať, potrebujem tam mať kľud. Mám uzavierku, takže toto počúvať nebudem. Prosím vás, pošlite ich niekam alebo niečo s nimi urobte, lebo to není normálne. Ako ich vychovávate vôbec? Idem sa na vás sťažovať. V sobotu už uvidíte. Tak vás poprosím, niečo s nimi urobte. To je už veľa, fakt. Karle, já mám pro nás řešení. Podívej. To je co? Používej to. A ty tady děláš co? Karle. Co tady chceš, prosím tě? Jak je pak omluvy, protože na takovou symetriku se omlouvá. Měl by jí vzít tou sekerou, nech už neotravuje příště. Buďme empatičtí. Tady bude roztahovat každý den. Pro ní to nebylo příjemné sem teďka přijít a stěžovat si. Ale opravdu už ta její trpělivost přetekla. Karle, teď se rozhoduje o tom, jaký jsi člověk. V téhle situaci, jak se zachováš, ty rozhodnou. Máš možnost si vybrat, kterého z nás budeš poslouchat. Karle, je to na tobě. Fú, no tak tá mala teda inú páru. To ti poviem, to bola symetrika suseda. Tak to teda, no. To normálne neviem, čo by si na ňu použil? No pozri sa, moja metóda na toto je veľmi efektívna. Ja by som si ju proste skľudnil, ja by som ju vtiahol do bytu, aby si to neriešil na chodbe, posadili by sa káva, rozumieš, a bola by úplne skľudnená. Viem si predstaviť, že funguje ešte aj jedno riešenie, ktoré poznám ja, ktoré je pre takých tých dynamickejších ľudí a využíva ho veľmi málo, ale zároveň je veľmi efektívne a ja by som sa rozšulil proste. Počkaj, ale ty chceš povedať, že ona taká bola rozbehnutá a ty by si sa na ňu ešte rozčulil? Pozor, a tu je ten hlavný rozdiel. Ja by som sa nerozčulil na ňu, ja by som sa rozčulil s ňou. No tak toto by som chcel vidieť. No skálne, ja ti dám susedku teraz, dobre, tak poď. Nebudem to celé hrať, ale jasné. Dokričal som, hej. Jasné. Hej, ona sa ukáže medzi tými dvermi, kričí, urobí tú svoju baladu a to, čo ja by som robil, no to nemyslíte vážne, no tak toto snad nie, to si teraz zlíznú darebáci. Toto, že vám urobili a prosím vás, dúfam, že vy ste v poriadku, že nemáte doma teda nič rozbité, lustre to vydržali, áno? Nič rozbité. Viete, ja viem, ako to počuť, my tiež, keď sa susedia, čo len prejdú po tom byte, tak to je neskutočné, akože. Stropy sú tu tenké, to viem, čiže, no, ono je to hrozné, to ja vás dokonale chápem, ale verte, že ja to takto nenechám. Ja už som so ženou im 100-krát hovoril, ale ako vidím, to nestačilo, takže tentokrát si to chlapci zlíznú, to sa nebojte. Ale som skutočne rád, že ste mi to povedala, aspoň ich teraz môžem teda skrotiť darebákov a ešte raz vám skutočne ďakujem. A keby sa náhodou
náhodou niečo podobné opakovalo, môžeme sa dohodnúť, že zase prídete? Ja teda verím, že už k tomu nedojde, ale len pre prípad. Môžem pre vás ešte niečo urobiť? Ty jo? Čo na to povieš? Ty brďo, toto bolo dobré. Je to metóda, ktorá je viac dynamická, je teda, ako som povedal, skôr pre tých extrovertov a ona pozostáva zo 4 takých hlavných bodov. My to voláme, že DSAD. Prvý je dynamika, to znamená, že ja sa dostanem na rovnakú úroveň ako ten človek. On keď príde, tak jednoducho to, čo urobím je, že nemá význam ísť do nejakej submisivity, alebo naopak byť nahnevaný na neho. Hej? Ja sa spolu s ním rozhnevam. A tým prechádzame do toho písmena S, DS, to znamená, urobili sme dynamiku a teraz to smerujeme. A smerujeme to nie na ňu, ale s ňou. My sa hneváme na to, na čo sa hnevá aj ona. Ja? A potom hovoríme o A, čiže aktivita. To znamená, čo konkrétne s tým urobím. Že si to zlíznú tí chlapci, že to takto nenechám. Že na budúce by som ešte možno dodal niečo v štýle, že týždeň nevídu zo svojej izby, alebo slúbený výlet, že ho zatrhujem. Proste tam krásne vidno, že akú konkrétnu aktivitu vyviniem a čo urobím, aby ten protiajšok mal nejaký pocit, že skutočne niečo s tým urobím. Jo? No a nakoniec samozrejme je slušné, ako sa hovorí, že poďakovať. Takže ja mu poďakujem, alebo respektíve v tomto prípade jej poďakujem za to, že mi tú informáciu dala, že s tým vieme niečo urobiť. DSAD, veľmi účinná metóda. No je to veľmi zaujímavé a verím, že tí ľudia, ktorí sú takí dynamickí, rozumieš, tak tí si to budú obľúbovať. A ja by som ti ešte rád ukázal jednu metódu, ktorá ju bude doplňovať zase pre tých introvertných, pre tých ľudí, ktorí nemajú tú dynamiku takú. To znamená, tí ľudia, ktorí by si pozvali toho človeka donútra, uchlácholi ho, urobili ten čaj. Vieš čo? Poďme sa na to pozrieť. Poďme na to. Pani Čungarovičová, tak to ma naozaj veľmi mrzí. Poďte ďalej, porozprávame sa o tom. A vyriešime to? Určite, veľmi rád. Poďte, nech sa páči. Posaďte sa. No dobre, hovorte. Pani Čungarovičová, kým začneme? Urobím vám kávu, čaj, prípadne dať si vodu. Úplne stačí voda. Nech je to rýchle. OK, ide to veľmi rýchle. Tak. Pani Čungarovičová, a aké je vaše zamestnanie? Ja som účtovníčka. Tak tu máme k sebe blízko, lebo ja som auditor. Však o to viac to musíte chápať. Ja dneska mám uzavierku. Tak to si viem predstaviť, že potrebujete pre svoju prácu kľud. Áno, absolútny kľud. V prvom rade chcem povedať, že ma to veľmi mrzí, že sa takáto vec vôbec stala. A ja viem, že tí naši 6-roční chalani sú naozaj ako živé striebro, ale to ich neospravedlňuje. No však. Na vysvetlenie, ja som bol teraz 4 dní na služobnej ceste a ja som sa vrátil pred 10 minútami. Môžete mi prosím povedať, čo konkrétne sa tu stalo? Čo konkrétne? Ja mám evidentne väčší byt ako vy. A nehnevajte sa, ja som sa nevedela skryť do žiadneho kúta, kde by som ten krik nepočula. Mne sa normálne lustre triasli. To už není normálne. To teda nie je, no. Dúfam, že nemáte nejaké hmotné škody. Tak dobre, hmotné zase nie. Jasné. No, tieto úzke priečky niekedy, to je riadna divočina, no. V každom prípade ja som veľmi rád, že ste prišli a že som dostal od vás túto spätnú väzbu, lebo máme novú operku teraz a máme na ňu tie najlepšie referencie a ja som si myslel, že všetko bude v poriadku. Tak nehovorím, keď som ich videla vonku, bola s deťmi, bola na nich milá, starala sa, ale tak zase tuto asi nevie ustražiť poriadok v byte. No tak ja samozrejme nechcem to zhadzovať všetko na operku a ja vám garantujem, že si s tými chlapcami dneska tak porozprávam, tak postavím do laty, že teda dneska to bude taký kľud, že to si môžete byť istá, že túto prácu dnes dorobíte úplne v pohode. Tak to dúfam. Čím mi to zaistíte? Čím, no to je... Pozrite sa, ja vám garantujem, ja chlapcov zoberiem teraz vonku, aby ste mohli mať v práci kľud. A potom aj celý večer to bude absolútny kľud. Ale samozrejme asi vám záleží na tom, aby to bolo aj pravidelne, nielen dneska. Je to tak? Je to tak, ale hlavne prosím vás, zabezpečte mi, aby som dneska mala skutočný kľud. Aby som ich už nepočula dneska. O tom sa viem postarať určite. A môžete si byť istá, že skutočne ich dám riadne do laty chlapcov. Lebo ja sa priznám, že
Aj nám s manželkou veľmi záleží na tom, aby sme mali so susedmi dobré vzťahy a mrzí ma to, že sa spoznávame pri takejto situácii, pretože verím, že na budúce už to budú príjemnejšie situácie. Tak dobre, moje reakcie nie sú stále takéto, ale jednoducho ako auditor toto môžete chápať. Určite áno. Môžeme sa tak dohodnúť, že keby sa čokoľvek takéto, aj v zárodku, že už uvidíte, že začína to byť nejaký ruch, tak ja vám dám na seba vizitku. A nech sa páči. No dobre. A jednoducho zavolajte mi kedykoľvek, by sa také niečo stalo. A samozrejme, keď sme v podobnej branži, keby ste čokoľvek potrebovala, tak radi vám vidíme v ústretí. OK, dúfam, že z takého dôvodu už nebudem musieť volať, ale spätnú väzbu máte zaistenú. Jasné, určite. Takže verím, že to dnes v pohode dopracujete. Utekám, lebo to musím dokončiť dneska. Tak, poďte, nech sa páči. Keď mal môj najstarší syn 7 rokov, spomínam si, ako raz udýchaný vbehol okolo obeda do mojej kancelárie. Bolo to obdobie, keď som rozbiehal 5 firiem naraz. Skrátka, pán nenahraditeľný. Rokoval som vtedy s riaditeľom banky o kúpe hotela. Keď môj syn vošiel do kancelárie, prvá moja reakcia bola: Peťko, povedal som ti, že keď vstúpeš do kancelárie, máš zaklopať. Bez slova sa otočil, išiel za dvere, zaklopal opäť a vošiel. Dobrý deň, Ujo, ahoj oci, chcem ti niečo povedať. Viete, aká bola moja reakcia? Peťko, dokončím toto stretnutie a za pol hodiny prídem za tebou. Chod dole do bytu a ja prídem. Zjavne sklamaný chvíľu stál a ja som ho pre istotu spražil očami, takže mu neostávalo nič iné, len povedať dovidenia, Ujo, ahoj oci a smutne odišiel. Kedy si workoholik na to spomenul? O 9. večer v kancelárii. Peťo, čo to chcel? Dobehol som domov a Peťo už spal. Pozrel som sa na neho a bol to krásny pohľad. Dodnes sa rád pozerám na spinkajúce dieťa. Poznáte to, to sa vám na chvíľu zastaví čas. No a potom som v spálni na svojej posteli našiel žiackú knižku a tam bola Peťova prvá jednotka. Povedal som si, ty si taký... Zamyslite sa so mnou. Na čo si myslel 7-ročný chlapec, ktorý dostal prvú jednotku? Možno ju dostal už na 2. vyučovacej hodine. Na čo si myslel počas ostávajúcich 2 hodín? Ako asi rýchlo utekal zo školy. Preto bol taký udýchaný, keď behol do mojej kancelárie. A jeho otec mu s milým úsmevom na tvári medzi riadkami povedal: sú pre mňa dôležitejšie veci v živote, ako si ty sám. Viete, mám 2 synov a na moje 30. narodeniny sa mi narodila dcéra. A prišlo uvedomenie. Uvedomenie, že keď povieš 4-ročnej dcére: Miláčik, dnes nemám čas ísť s tebou lyžovať, tak zajtra bude mať 5 rokov. A keď povieš 5-ročnej dcére: Miláčik, dnes nemám naozaj čas ísť s tebou lyžovať, pôjdeme zajtra, tak zajtra pôjdeš lyžovať so 6-ročnou dcérou. Je rozdiel ísť lyžovať so 4-ročnou dcérou a ísť lyžovať s 5-ročnou dcérou. To sú iné otázky, to je iná atmosféra. A je rozdiel ísť lyžovať s 5-ročnou dcérou a ísť lyžovať so 6-ročnou dcérou. Lebo to sú opäť už iné otázky a už iná atmosféra. Viete, čo je dôležité? Že za tým môžeme urobiť červenú čiaru. Minulosť nevrátiš. Môžeš ju lakovať, môžeš ju vylepšovať alebo sa ľutovať napríklad. Už to nevrátiš. Ale jednu vec urobiť môžeš. Urobiť za tým tú červenú čiaru. Z určitého uhlu pohľadu je vlastne jedno, či som dal všetko svojim deťom, čo som im mohol dať. Lebo to už nezmením. To, čo ale zmeniť môžeš, je, čo spravíš teraz. Kedy si napríklad naposledy prišiel ku svojmu dnes už možno aj dospelému synovi, objal si ho, silno si ho pritisol a povedal mu: chlapče, mám ťa rád.
tomu nepotrebuješ peniaze, k tomu nepotrebuješ ani obchodný úspech. Čo ma život naučil je, že vlastne ani nejde tak o to, či sa nám splní náš obchodný cieľ. Ide viac o to, aký človek sa z nás stane po ceste za našim cieľom. Bez ohledu na to, kolik vyděláváte, chuť vína je stále stejná. To až naše hlava určuje, jak moc nám chutná. A to je cílem tohohle projektu. Naučit vás, aby vám to víno opravdu chutnalo. A ne za rok, ne za měsíc, ani za týden, ale tady a teď. A nejenom když svítí slunce a všechno je ideální, ale i když je zataženo. Chcete-li prožít šťastný život, nejrychlejší cesta je naučit se vnímat radost kolem sebe. A hlavně naučit se vnímat radost uvnitř. Bez ohledu na to, jaké je počasí. Vyplníme vám prostor mezi tím, kde jste, a tím, kde chcete být. O čem tady mluvím? Najdete zde pravidelně skvělou inspiraci, zajímavé myšlenky, najdete zde praktické zkušenosti i motivaci. Výsledkem je, že dokážete ještě více zvýšit své sebevědomí a prožít své aha momenty. Pomáháme velkému množství lidí změnit způsob pohledu na svět. Jedna jediná myšlenka, která přijde v pravou chvíli, na pravém místě, vám může změnit život. Správné místo je tady. Správnou osobou si ty. A správný čas je teď. Žít z radosti se dá naučit. Je nám jasné, že tu nie sme prví ani poslední? A když jsme teda přemýšleli, proč byste měli zainvestovat právě do tohohle programu, tak hlavním důvodem je, že řešíme nejčastěji problémy, které mají lidé při využívání rozvojových programů a kvůli kterým nedosahují výsledky. A síce sú príliš teoretické. Oni jednoducho nevychádzajú z praxe a z overených postupov. Dále jsou zbytečně dlouhé, obsahují příliš mnoho myšlenek naraz. Lidé si ich tak neumějí využít nebo neudrží pozornosť. Veľkým problémom je takisto, že výsledkom je len ten aha moment, čiže to uvedomenie. A uvědomění je sice dobré, ale je jen prvním krokem na schodech k úspěchu. To, čo musí prísť, je jasný, konkrétny výstup vo forme aktivít, ktoré k tomu úspechu vedú. Protože jen tak dosáhnete své cíle. A to je to, čo robíme. V Impulzech pozdvihujeme know-how na dovednosť. Jak? Jasnými, štrukturovanými výstupmi a zadaniami, čo konkrétne má človek urobiť. Vyhnete se tak tomu, že výsledkem je jenom spomínaný aha moment nebo uvědomění. Pretože to, čo ten aha moment spôsobí, je, že vy si síce uvedomíte, že by ste mali niečo zmeniť, nejaké chování nebo nějaký návyk. Presne tak. Príde to logické, vidíte v tej zmene význam. Ale přijdete do reality a chybí vám co? Jasný, štrukturovaný výstup, nejaké zadanie, že čo konkrétne by ste mali urobiť. Tak, abyste to původní chování, ten návyk, přetransformovali na to žádoucí chování, na nějaký návyk. Chcete príklad? Jedným zo základných problémov ľudí, s ktorými sa stretávame a ktorý im bráni v dosahovaní cieľov je... Strach. Strach z veřejného vystoupení. Strach z telefonovania. Strach, že nejsem dosť dobrý. Strach, ako niečo dopadne. Strach z čehokoliv. A dobrým motivačným videom vy si uvedomíte, že strach existuje len v hlave. Je to vnímání situace. Čiže ten aha moment príde, vy si poviete, áno, to je pravda a chcete to zmeniť, pretože vidíte, že je to kontraproduktívne. Ale přijdete do reality a... Chýba jasný návod, nielen to uvedomenie, že mal by som to zmeniť, ale ako konkrétne to zmeníte a čo presne máte urobiť. A to je to, co dostanete v Impulzech. Impulzy jsou postavené na 3 klíčových oblastech, které ovlivňují pravděpodobnost dosáhnutí vašich cílů. Jsou to člověk v práci, člověk mezi lidmi a nitro člověka. No a každá z týchto oblastí pozostáva z 9 krátkých, dynamických videí, ktoré sú praktické, jasné, zrozumiteľné, ale najmä
okamžite využiteľné v praxi. Co se v rámci nich dovíte? Ako zvládať záťažové situácie, Co vás brzdí, jak to odbrzdit a také, jak se díky odbrzdění, které vám dáme, zbavíte toho, čo vás doteraz obmedzovalo. umíte si představit, že nemáte stres? Strach? Předsudky? A mimochodom, už sa vám stalo, že ste mali strach z niečoho, čo potom ani neprišlo? Asi každý z nás, že? Představte si, o co snadněji by člověk dokázal dosáhnout svých cílů, kdyby neměl strach. Ďalej sa takisto dozviete, ako akcelerovať dosiahnutie cieľa, Co je vlastně hlavní příčinou, že lidé nedosahují cíle? aké konkrétne princípy tej akcelerácii napomáhajú a zaznie aj jedna z kľúčových oblastí. Jak budovat vztahy s okolím tak, aby jsme byli oblíbenější a úspěšnější? Protože život není jen o penězích, že? No a nakoniec, ako pomocou kratších a efektívnejších videí zabezpečíme vyššie využitie. No a jak už jsem řekl, všechno ve formě jasných zadání a konkrétních postupů. A čo je na tom najlepšie? Je to jenom 170 €, respektive 4670 korun, co je běžně cena jednodenního tréninku na osobu. A navíc nic neriskujete, protože máte 30-denní money back garanci. Do 30 dnů vám vrátíme vaše peníze bez udání důvodu. To zní fér, co myslíte? Máte pred sebou jedinečnú možnosť, ako si splniť svoje ciele a dosiahnuť výsledky unikátnym a ojedinelým spôsobom, ktorý je postavený na konkrétnych, overených, ale najmä fungujúcich krokoch. Využijte tuhle šanci a dosáhněte své cíle díky jedinečnému postupu, který vám projekt Impulzy přináší. Pretože po tomto videoprojekte Váš život už nikdy nebude jak předtím. tešíme sa Těšíme na se na vás. vás. Who's the one who can rise above? Take a chance, do it all for love and no regrets. Up ahead there's an open door and I gotta find what I'm looking for and I'm on my way. Well, time moves on and the days go by, but the sun don't set on the stars